jedna krajina aut, kde žili malé autička so svojimi rodičmi. Aj malé autičko tu sa malúčilo k svetu. Jazdilo čoraz rýchlejšie, plynulo riadne, s prehľadom vybralo základy a v 6 mesiacoch už dokonca vedelo zaparkovať piechodník. Je najvyšší čas dať chlapca do školy, aby sa učil čítať značky a aby poznal dopravné predpisy. A ja ťa tam synček vyfotografuje, ako po prvýkrát prechádzaš bránou autoškoly. Ale to sa mi nepáči. Všetky autička musia stať spôsobne zaparkované, dávať pozor a trúbiť sa smie len cez prestávku. Milí žiaci, vysvetlím vám fungovanie motora. Motor, to je vaše srdce, deti. Teraz mi ukážte, kde máte karburátor a prevodovku a popíšte, ako fungujú brzdy. Dnes nás čaká úžasný deň. Ďalšia hodina bude správna výživa. Preberieme si druhy olejov a benzínov. Na geografii budeme pracovať s automapou a kompasom. To je riadna otrava. Jazdiť už viem a viac nepotrebujem. Radšej si tajne prečítam pod lavicou detektívku Tajomstvo čierneho jaguára. Žiaci, dnes prišiel do školy policajný inšpektor, aby vás preskúšal z pravidiel cestnej premávky. Idem si vás skontrolovať, či máte všetci žiaci umyté štátne poznávacie značky. Pani Bugatti, pani učiteľka, preskúšajte prosím autoškolákov. Začneme tým ľahším. Čo znamená červený trojuholník s obrázkom kravičky? Krava na ceste! Nasleduje trojuholník s jeleňom v skoku. Skáču tu jelene! To nie je celkom presné. Je to niekto správne? Pozor zvieratá a pozor zver! Výborne! A čo znamená táto značka? 2 čierne kopčeky v červenom trojuholníku. Pozor ťava! Poď sem ty šíbal, nech ti stiahnem na zubky prevodovky. Čo je to pravidlo pravej ruky? Pravidlo pravej ruky je keď pravidlo pravej ruky je keď... Nenašepkávať, lebo ti dám pokutu. Pravidlo pravej ruky je presne opačné než pravidlo ľavej ruky. Pravidlo ľavej ruky nie je. Máš skrižovatek nedostatočnú a zaznačej tiež. Daj mi technický preukaz a dáš to doma podpísať. To zasa bude zlé nedobre. Mama Mercedes sa so mnou nebude rozprávať a otec Kamen len vzdychne, pokom to dieťa je. Ja som mal skrižovatek jednotku. Bolo mi to treba? Bojím sa, že si ma budú všetci v škole dobrať a smiať sa mi. To nie, radšej pôjdem poza autoškolu. Rýchlo zahnem za roh, aby ma nikto nevidel a vyrazím na výpadovku. Cesta je moja. Čo to je za značku? Podivné haky baky, trojuholník a v ňom nízky čierny plôtik. To bude asi nejaká záhradka alebo záhradná reštaurácia. Čo sú to za železné tyče na zemi? A sa mi motor zastavil. To je ale dosť. Na koľanice auto nemá čo robiť. Tadiaľ to idem ja. To je môj koniec. Musím rýchlo naštartovať. Juj, stále zakopávam opodvaly. Dív si neodrazím výfuk. Tá nazlostnená príšera sa blíži. Aha, ja ti dám. Ja ti urovnám fasádu. Si v peknej kaši, kamoško. Ale ja ťa v tom nenechám. Neboj sa, zasvietím mu červenú. Ťac nechťac, musím počúvať. Ďakujem krásne, pán semafor. Kolieska sa mi traslo a cítim, že mi vyschlo v nádržke. Vyzerá to tak, že som sa strátil, že ja som si nevzal aspoň mapu. Teraz tu zmoknem a zmrdaviem. Už sa nikdy nedostanem domov.
Ach, som tu opustený. Skúsim aspoň modlitbičku. Anieličku, môj strážničku, opatruj mi moju dušičku. Opatruj mi všetky 4 kolieska. Nebojte sa, už ho máme. Pritezovať ho do čierneho lesa. Mercedes a Klement okamžite vyrazili na miesto. Dali tutový benzín, starostlivo zmerali tlak v pneumatikách a dodali vodu do chladiča. Ale si nás zaľakal. Už to viac neurobím, sľubujem na svoje pneumatiky. Od toho dňa dával Tučkovi pozor. Usilovne sa učil a v technickom preukaze nosil do samej jednotky. Ba-da-da-da-da, ba-da-da-da-da.